Mestské legendy, duchovia a iné záhady. Part 7. OK, dneska mám trošku taký jolo hlas, lebo som trochu prechorená, ale som si pre vás pripravila niekoľko mestských legend, ktoré vám budem čítať z mobilu, takže dúfam, že si to užijete a duchovia a iné záhady sú znova späť. Teším sa. Neviete, čo sú mestské legendy? Sú to také tie príbehy typu dievča na internáte zomrelo, bolo tam napísané, keby si rozsvietila, zomrieš tiež a tieto veci. Určite to poznáte, každé mesto má nejakú mestskú legendu, aj dediny. A my sa teraz pozrieme na výber troch z jedného článku, poďme na to. Soška Aniela. Tento príbeh sa začína tým, že si rodičia jedného večera chcú vyraziť von a tak si zavolajú opatrovateľku. Majú s ňou dobré skúsenosti a tak sa neboja, že by bolo niečo v neporiadku. Keď pestúnka prišla k rodine, rodičia boli na odchode a deti už spali. Chvíľu si čítala a potom si chcela zapnúť televízor. Ten bol v obývačke a bol pokazený. Druhý bol v rodičovskej spálni. Pestúnka nechcela byť netaktná a tak rodičom zavolala a spýtala sa ich, či môže pozerať televízor u nich v spálni. Rodičia s tým nemali problém, no keď sa opatrovateľka spýtala, či môže zakryť tú sochu Aniela, čo tam majú, otec neistel a na chvíľu zarazene mlčal. Potom vystrašeným hlasom povedal, aby okamžite vzala deti a odišla s nimi preč z domu. Rodina totiž v dome žiadnu sochu Aniela nemala. Keď sa rodičia vrátili domov, našli opatrovateľku a deti ležať v kalužiach krvi. Po soche Aniela nebolo ani stopy. Fú. Nepríjemné, ale Aniel? Really? No dobre, Anieli sú fajn, ja mám z toho celkom zimomriavky. A poďme asi rovno na ďalší príbeh, lebo poďme. Kľúčová dierka. Táto mestská legenda hovorí o mužovi, ktorý si na niekoľko nocí rezervoval izbu v hoteli. Keď dostal kľúč, recepčná ho upozornila, že cestou k izbe natrafí na dvere, ktoré nie sú označené číslom. Vysvetlila mu, že dvere sú zamknuté a izba sa používa ako sklad a tiež dodala, aby sa nesnažil do zatvorenej miestnosti dostať. Muž nechcel mať problémy a tak šiel priamo do svojej izby. Ani nevedel prečo, ale postupne v ňom narastala zvedavosť. Počas druhej noci sa rozhodol, že predsa len zistí, čo je za zamknutými dverami. Ako hovorila, naozaj boli zamknuté. Keďže ich nevedel otvoriť, rozhodol sa, že do miestnosti aspoň nakúkne cez kľúčovú dierku. Videl, že za dverami sa neukrýva sklad. Ale obyčajná hotelová izba podobná tej, v ktorej bol ubytovaný. V rohu, na druhom konci izby, však stála žena. Bola veľmi bledá a hlavou sa opierala o stenu. Z toho, čo videl, bol muž veľmi zmetený a tak sa radšej vrátil do svojej izby. Na tretí deň sa rozhodol, že do izby ešte raz nahliadne. Keď sa pozrel cez kľúčovú dierku, nevidel nič iné, len červenú farbu. Vyzeralo to tak, že žena zakryla kľúčovú dierku červeným kusom látky, aby ju nikto nemohol sledovať. Muž teda pozbieral odvahu a povedal recepčnej, čo videl. Tá si zhlboka vzdychla a rozhodla sa, že mu všetko rozpovie. Pred niekoľkými rokmi došlo v tej izbe k vražde. Muž tam zabil svoju manželku a odtedy sa v izbe diali podivné veci. Recepčná povedala, že viacerí hoteloví hostia videli ducha ženy, ktorý bol celý bledý a mal oči podliate krvou. Takže to je zase mestská legenda, ktorá sa vzťahuje k hotelom. A cool, no. Asi by som to nechcela zažiť, no. Najmä po tom, čo mi to povie. A hotely sú samé o sebe dosť také divné miesta, najmä také tie staré hotely, to je úplne... Poďme ďalej. Kam chodia zlé deti? Tento strašidelný príbeh sa vraj stal fotografovi, ktorý sa rozhodol zistiť viac o jednej starej detskej stanici, ktorú sledovali deti počas vojny v Libanone. Pamätal si, že show na nej trvala asi pol hodinu a obsahovala rôzne strašidelné prvky, ktoré mali zabezpečiť, aby deti poslúchali. Fotograf veril, že úlohou relácie bolo viac menej deťom vymývať mozky. Objavili sa tam totiž vety o zlých deťoch, ktoré napríklad chodia neskoro spávať, kradnú, v noci jedlo z chladničky a tak ďalej. Najviac si však fotograf pamätal záverečnú scénu relácie. Tá bola vždy rovnaká. Kamera sa postupne približovala k starým zhrdzaveným dverám a čím bola bližšie, tým sa spoza dverí ozývali hlasnejšie detské výkriky. Keď bola kamera úplne blízko, objavil sa nápis Miesto, kam chodia zlé deti. Fotografovi sa podarilo zistiť, kde sa detská relácia nakrúcala. Vybral sa preto do opusteného bývalého štúdia a našiel v ňom tie strašidelné hrdzavé dvere, na ktoré si pamätal z detstva.
Keď ich otvoril, naskytol sa mu hrozný pohľad. Za dverami bola malá miestnosť pokrytá krvou, kostiami a výkalmi. To, čo ho ešte viac vyľakalo, bol mikrofón visiaci zo strapu v strede miestnosti. Bum! That's it. To sú 3 mestské legendy. Ja dúfam, že sa vám páčili a je to trošku iné, nebola to jedna konkrétna téma, aj keď možno to spájajú tie mestské legendy, ale boli to 3 rôzne, také možno mini creepypasty. Už je na vás, ako si to vyložíte. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, zanechajte like a táto séria bude určite pokračovať, lebo ma mega baví. A do komentára kľudne napíšte, o čom by ste chceli ďalšie. Ja sa pohrávam s myšlienkami okolo mimozemšťanov a rôznych konšpiračných teórií. Zóna 55, 1, niečo také. Takže napíšte. Majte sa krásne. Čauko.